Musím vám oznámiť novú vec. Nie, že suseda, my už spolu bývame s Ferom. Košico, veľmi dobré. Ja milujem Východ. Zatiaľ sme sa dostali do Košíc, postupne ho chcem predstaviť rodine aj v Prešove. Áno. A... Počkaj, si z Prešova som nevedel, to nevadí. Slovo klomal, že si z Košíc. Nie, no, tak ospravedlňujem sa samozrejme Marianovi za tie roky. Ďakujem, bolo to krásne. Raz to muselo prísť. A pozdravujeme, proste. Teda, držkaj sa. Áno. A chalanisko, pozri, ako sa natlačil, čo? Nenapadko aj ja, hneď už prosím. A to bolo možno práve preto, lebo aj Marian sa natlačil a tlačí až tak, že nemôže prísť. No áno. Stáva sa. Chudiatko moje, Marianko môj zlatý, láska moja, prosím ťa, vylieť sa čo najskôr. Prosím, ja ťa prosím, potrebujeme ťa, chýbaš nám. Ďakujem. Tak toto nebudem brať osobne. Marian,